Mafia na Slovensku, Gorily v podsvetí, Návrat do budúcnosti či ABCD sexu a erotiky. Tvorba Gustava Murína predstavuje široký záber tém. V rámci týždňa slovenských knižníc navštívil vo štvrtok 8. marca poprvýkrát tento prírodovedec, publicista a spisovateľ naše mesto. Takéto posedenia so svojimi čitateľmi vníma veľmi pozitívne. Ja mám doma manželku a dve dcery, mňa už doma nikto nepočúva, takže to je jediné miesto, kde ma ešte niekto počúva. Ale hlavne je to úžasný kontakt, pretože ja sa sám dozvedám a potom je to šanca, aby som rozpoznal, čo si tí moji čitatelia o rôznych veciach myslia, takže je to obojstranné obohacujúce. Tak ako autorové knihy sú tematicky široko zamerané, podobne je to aj s témami na jeho besedách od politiky cez partnerské vzťahy až po život vo všeobecnosti. Aktuálne rezonuje naprieč celým Slovenskom vražda novinára a jeho partnerky, ktorá je horúcou témou aj na besedách s Gustavom Murínom. A samozrejme, že sa na to pýtajú všade, že ja som bol aj v Šamoríne, som mal besedy a všade tí študenti sa pýtajú na tom a chcú sa v tom rozpoznať. Môj názor je jednoznačne, že sa to vlastne politizuje úplne absurdne. Myslím si, že na to, aby sa to veci vyšetrili, je dôležitý pokoj a kľud a žiadne demonstrácie. Som naozaj rád, že rozpoznávam, teraz ako som tu chodil po Kopolniciach a Záhori, že vlastne aj túto ľudia vnímajú, vedia sa v tom rozobrať. Je to veľká kapacita, veľká šanca pre to Slovensko, že ľudia aj v takýchto mestách sa sami majú svoju vlastnú hlavu a vedia sa v tom rozobrať. Aktuálnosť a pestrosť tém si vyžadujú rôzne tvorivé prístupy. Málo kto si uvedomuje, že vlastne sa zdá, že ako keby bolo ľahšie písať tú literatúru faktu, ale tam sa musíte držať práve tých faktov a musíte ich strážiť. To znamená, že ste stále v strehu, kdežto pri tom románe sa trošku, ako môžete rozletieť, tam môžete aj poprehacovať časovú súvislosť a podobné veci. To je taký rozlet, že naozaj si môžete dovoliť trošku aj do toho vniesť takú svoju imaginatívnosť. Ale pravda je, že najväčší úspech zatiaľ majú doma, majú moje knihy literatúry faktu, tie o mafii, ale vo svete tie cestovné príbehy. V Senici sa besedy s Gustavom Murínom zúčastnilo asi 40 čitateľov. V príjemnej atmosfére viedli s autorom zaujímavý dialog a po niektorí si odniesli aj knižku s osobným venovaním. A musím povedať, že som nadšený tým, že ľudia prišli, nielen že prišli, ale boli vnímali, že boli vnímaví, že sa pýtali, že čítajú. A že si kúpili knižky, to znamená, že to je to najväčšia odmena pre autora.